Aj vy viete celé roky to, čo viem ja, že naše financovanie podlieha pravidelnému auditu, každoročnému, nezávislému, pri ktorom sa auditori žrebujú a naše finančné správy kontroluje príslušný výbor Národnej rady Slovenskej republiky. Ako je možné, že 6 rokov som nepočul o žiadnom probléme? Ak sme kdesi poslali peniaze, zrejme to bola splátka pôžičky, ktorú keď sme mali peniaze, sme si ju vyrovnali, zaplatili. Čo je na tom nenormálne? Pán predseda, na čo ste si teda požičali peniaze, ak tvrdíte, že to boli požičané peniaze, ich 516 000 eur od offshoreovej firmy, ktoré ste 11 dní po celej tej operácii poslali tie peniaze? Po 6 rokoch neviem. Po druhé viem, že každý rok zodpovedávame práve takéto otázky auditorovi, ktorý tu sedí niekoľko týždňov. Ale viem si živo predstaviť, že sme si tie peniaze požičali na bežnú prevádzkovú činnosť. Keď vzniká politická strana, potrebujete zariadiť regionálne kancelárie, potrebujete základný kapitál. Zrejme sme si požičali. To znamená, vy teda tým pádom musíte vedieť vydokladovať 15 miliónov korún od firmy LI. Je to tak? No o tom vôbec nepochybujte, že sme tak urobili. To znamená, zverejníte tieto dokumenty? Prečo by som to urobil? Pretože pán Fico chce odpútať pozornosť? Pre transparentné. Ak sú pochybnosti, že sme spáchali trestný čin, dávno pán predseda vlády má konať. Kedykoľvek sme k dispozícii všetkým orgánom na to určení. Ale nebudem tancovať tak, ako pán Fico píska.